Ďakujem pekne za privítanie. Na úvod hneď asi poviem, že mám ťažkú konkurenciu, ktorá sa nazýva obed, takže som rád, že ste tu ostali a dovolte mi teda, aby som vám v krátkosti odprezentoval zložku, ktorá nie je až taká známa, to sú železničné telekomunikácie, ktorá je integrálnou súčasťou železníc Slovenskej republiky. Sme ako spoločnosť jedna z najstarších na Slovensku, teda 175 rokov fungovania. Za nás ako za železničné telekomunikácie môžem datovať ten vznik niekde do roku 1968, to znamená, ak dobre počítam, 55 rokov, ešte ako centrum výpočtovej techniky dopravy. Od roku 2002 teda pod názvom železničné telekomunikácie. Ak si prepnem, môžem si prepnúť slajd? A kde? A toto je ona asi. Hop. Dobre. Takže tie základné charakteristiky. Sme teda vnútornou organizačnou jednotkou železníc Slovenskej republiky a vrcholovo zastrešujeme oblasť informatiky, telekomunikácií a riadenie informačnej kybernetickej bezpečnosti v zmysle zákona 69/2018. Takými hlavnými charakteristikami sme integrovaný poskytovateľ komplexných infokomunikačných služieb a takisto v zmysle zákona aj posledný štátny telekomunikačný operátor. Nebudem vás trápiť, nie je mobilný, takže my sme operátor pevných liniek. Prevádzkujeme dve vlastné dátové centrá, spĺňajúce štandard Tier 3 a Tier 2+. Tier 3 je aktuálne najvyšší štandard, ktorý je štandardizovaný, takže naozaj na veľmi dobrej úrovne. Datacentra sa nachádzajú v Bratislave, sú v režime aktív, tak aby sme zamedzili akýmkoľvek možným výpadkom našej infraštruktúry. To znamená, aby sme vždy vedeli, kde sa nachádzajú vlaky, kedy majú príchody, prípadne meškania, a aby tieto systémy boli plnohodnotne zastrešované. Takisto prevádzkujeme vlastnú zálohovanú chrbticovú optickú sieť s pripojením do obidvoch peeringových centier, to znamená do SIXu aj do Sitelu, takže vlastná prípojka takisto aj na internet. Čo sa týka chrbticovej optickej siete, tak boli sme prví v roku 1997, ktorí sme ju mali, cross celé Slovensko. Sme jediným operátorom, ktorý ide južnou vetvou, to znamená na trase Bratislava, Nové Zámky, Zvolen, Filakovo, Košice, Černá nad Tisou. Tadiaľ máme teda vedenú našu chrbticovú optickú sieť. Čo je zaujímavosťou, tak využívajú napríklad SANET, Slovenská akademická sieť, na tej južnej trase, na severnej využíva komerčného operátora, takého oranžového. V našom prípade teda južná trasa, SANET zabezpečuje konektivitu pre vybrané stredné vysoké školy. Máme 5 regionálnych servisných pracovísk, ktoré poskytujú vlastne naše služby pre prioritne nášho hlavného, teda našu hlavnú zložku, to znamená železnice, cez 130 technikov ICT po celom Slovensku, rovnomerne dislokovaných tak, aby boli v rámci regionálnych centier v dispozícii zasiahnuť v stanovených eskalačných časoch a maticiach. Ako jediná zložka na železnici máme zavedený certifikovaný systém manažerstva kvality ISO 9001 a sme členom viacerých významných organizácií v rámci Európy, ako je napríklad RNE, Hitrail, Prime, UIC a podobne. Takisto ešte OSŽD, čo je taká troška historická organizácia, ktorá fungovala ešte pred pádom železnej opony, to znamená, máme tam kolegov aj napríklad z Ruska a podobne, stále v tej organizácii sme, stále tá organizácia funguje. Čo sa týka služieb, ktoré poskytujeme, tak nebolo možné ich vizualizovať všetky, ale vieme ich rozčleniť. Je to zhruba 80 informačných systémov a služieb, ktoré sú komplexne na železnici, rozdelený do 4 kategórií: technológie, ekonomiky, podpory a ostatné služby. Toto sú služby, ktoré využíva teda prioritne železnice, ale sekundárne takisto železničná spoločnosť Slovensko a železničná spoločnosť Cargo Slovakia, čo je možno dobrý bod, kedy by som mohol aj upriamiť pozornosť na tie rozdiely, ktoré sú medzi nami, lebo ľudia to stále nevnímajú. V roku 2007 prišlo k liberalizácii železničnej dopravy v Európe. Dôvod bol pomerne jednoduchý. Krajiny tým, ako si budovali vlastnú infraštruktúru, mali vlastných dopravcov, tak mali tendenciu sa uzatvárať. To znamená, ja ako manažer infraštruktúry som nemal záujem, aby sem prišli České dráhy, ÖBB, Deutsche Bahn a podobne, lebo som mal svojho dopravcu.
Európska únia to, myslím si, že plnila dobre, dala príkaz na oddelenie dopravy od majiteľa infraštruktúry a dneska je tá situácia opačná. To znamená, ja sa snažím čo najviac dopravcov získať a obsadiť všetky moje voľné termíny, ktoré mám v jednotlivých dňoch, tak aby som maximalizoval príjem z prenájmu železničnej dopravnej cesty, lebo to je náš príjem, ktorý máme ako železnica. Takže toľko na ten rozdiel. Od roku 2007 sme liberalizovaní, v roku 2009 sa udelila železničná spoločnosť Slovensko ako osobný prepravca a železničná spoločnosť Cargo Slovakia ako nákladný prepravca. Toľko zhruba o nás, ja som vás nechcel zaťažovať moc nejakými číslami, skôr iba naznačiť, ako fungujeme, kto sme, tak aby ste mali zhruba predstavu a môžeme prejsť na tú nosnú tému, ktorá bola avizovaná, a to je hyperkonvergovaná infraštruktúra.